Poďte si so mnou roztriediť toto, rúže. Ako vidíte, tých rúžov mám strašne veľa a rozhodla som sa, že proste idem si ich pretriediť, lebo niektoré naozaj, že ani nenosím a zbytočne mi tam zavadzajú. Takže, no, proste rozhodla som sa tak, no, tak ideme na to. Skôr by som vám chcela ukázať rúže, ktoré som dostala ešte od maminy na Vianoce. A boli v takom jednom kozmetickom kufriku a bolo ich tam vlastne toľko, ne, 6 rúžov a proste každý mal úplne iný odtieň. A tie si vlastne nechávam všetky, lebo tie boli jednu dobu moje najobľúbenejšie a majú tam naozaj že krásnu farbu, napríklad strašne pekná červená alebo rúžová, dokonca aj taká trblietavá hnedá alebo matná hnedá a týchto rúžov sa naozaj že nechcem vzdávať, takže tie si odložím. Tu mám ďalšie rúže, ktoré si chcem určite nechať, oni sú červené. A jeden je od Maybellinu, to je takýto. A ja mám strašne veľa červenej farby. A táto to je taká tá tubička, skôr na kontúry. Ale samozrejme, aj keď chcete vyplniť, ale ja som ju skôr používala ako kontúrku. Ďalej tu máme tento červený. A on vyzerá ako červený, ale takto to vyzerá, to je táto farba. A ono vyzerá skôr ako do rúžova. A aj tento si chcem nechať, lebo to je taká veľmi pekná farba. A potom tu mám tento a tento si takisto chcem určite nechať a toto je vlastne táto farba. Čierny rúž. Tu mám čierny rúž, ako už je veľmi vymíňaný, mala som ešte jeden, ale ten som už veľmi dávno stratila, ten už veľmi dávno neviem, kde mám. Ale ešte mi ostal jeden, on je taký lesklejší a strašne taký vymývateľný veľmi, ale keď som si na ňo dala púder alebo som ho nejako dobre zafixovala, tak proste vedel mi vydržať. A mám iba jeden čierny rúž, takže samozrejme nechám si ho. Potom tu mám takýto klasický červený, ale keďže mám strašne veľa rovnakej červenej farby a toto je taká farba, ktorá sa mi moc nehodila, tak tento vyhadzujem. Ďalej tu máme takú lesklejšiu červenú. A ten by som si teda nechala, lebo červenú lesklú si chcem jednu nechať. Takže tento by som si nechala. Ďalej, čo milujem, je strašne tento rúž, červený. A to je, proste ja milujem tubičkové rúže. Ja strašne milujem takéto rúže. A strašne ľahko sa nanáša a celkovo je veľmi dobrý na tých perách, že proste keď zaschne, tak je taký matný a strašne ťažko ide dole, takže nezanecháva ani od tlačky, ani nič, takže tento si určite nechávam. Ďalej tu mám tento, takúto farbu. Ako vidíte, niektoré sú naozaj, že úplne vôbec ich nepoužívam. Takže, ale tento by som si tiež nechala, lebo táto farba vyzerá dosť pekne. Ja napríklad ani niektoré neviem, ktoré tie rúže mám, lebo veľa som aj z toho podostávala. Takže ja to teraz preto aj pozerám. Tu mám takúto farbu, hej. Tento rúž som celkom používala, takže je mi ho ľúto vyhodiť. Takže ten si takisto nechávam. Ďalej, tu mám takýto rúž, ale ten si asi nenechávam. Ten mi príde už zbytočný mať. A potom tu mám takúto tmavú červenú, ale to už je úplne vymytý, to vidíte, to už proste tam nič není, takže ten vyhadzujem. A toto je krásna farba, taká tmavá červená a ten som veľmi rada nosila, takže tento si takisto nechávam. Ešte som našla jeden z kolekcie, čo som vám ukazovala na začiatku, čo som vám ukazovala tých 6 rúžov a to je tiež taký do rúžovkastá, taký do slabo rúžová, takže ten si nechávam takisto. Toto je taký fialový, na ňom nemám ani kryt. Hej, toto som proste dostala takto, ako je. A nemám proste na ňom ani kryt, ale takisto to bol môj prvý fialový rúž, takže
nechávam si ho, lebo som ho nosievala a viem, že keď pôjdem na nejakú zábavu možno alebo niečo, tak proste si ho určite dám. Potom tubičkový rúž to automaticky si nechávam a to je takisto taká bordová červená, by som povedala, takže nechávam si. Aj tento rúž strašne mám rada. To vám môžem aj ukázať. To je taká takisto tmavá červená, ale lesklá. On sa potom akože zmatní, hej, nehovorím, že nie. Takže tento si takisto nechávam. A toto je takisto do takej tmavej fialovej skôr, tmavo-červenej niečo medzi. A takisto si nechávam, lebo to tiež používam aj na tie kontúry. On je strašne dobré na kontúry. Potom tu mám takýto maličký rúž, takáto vzorka. A on vyzerá takto. Ale ten mi je na nič, teoreticky, takže ten si ani nechávať nejdem. Tento rúž som má takisto rada, tiež taká tmavá červená a proste strašne ľahko sa nanáša, takže nechávam. Tmavá fialová, to je jeden z mojich novších, ale ten som tiež dostala, ale tak nechávam si ho, lebo naozaj mala by som iba jeden fialový rúž, čiže to by sa mi celkom nehodilo. Tuto je taká bordovo-rúžová, alebo ako to proste nazvať, taká veľmi silno rúžová. A ja úprimne moc rada rúžové, takto krikľavé farby nenosím, takže ten si nejdem nechávať. Ten mi príde zbytočný, ten úplne minimálne nosím a keď už si ho aj dám, tak proste si tú farbu hneď aj zmijem, lebo nehodí sa mi tá farba. A tuto mám jeden z novších fialových. To si myslím, že to je veľmi pekná farba. Rozhodla som sa, že proste všetky fialové si nechám, lebo potrebovala by som aj také extravagantnejšie rúže, takže proste tie fialové sú. Takže fialové si nechávam. Ak si pamätáte tú tubičku červenú, tak toto je takisto fialová, takže tu si nechávam. Čiže nakoniec mám predsa len viacej tých fialových. Pravím vám, ja ani neviem, že koľko rúžov mám a aké ich proste mám, takže pardon. Toto je taká slabúčko rúžová, tu si pamätám, tu som aj párkrát mala na sebe a bola pekná, takže ten si nechávam. Toto mám najobľúbenejší rúž od Farmácií. O chvíľu vám ukážem aj ceruzku, ktorú k nemu nosím a proste je to moje obľúbené lip combo, takže tento rúž určite nevyhadzujem a keď sa mi minie, tak si ho objednávam znova. Toto je taký rúž trblietavý, taká, ja neviem ako to nazvať, ona má záblesky takej striebornej, ale keď ho máte proste na perách, tak je taký do rúžová. Ale nechávam si ho, lebo metalický odtieň, hej. Takže tých mám strašne maličko, takže tento si určite nechávam. Krikľavo-rúžová, toto nie. A toto sú také nude farby. Vidíte, toto je trošku taká tmavšia nude a toto je taká trošku svetlejšia nude. Akože nevidno medzi nimi ten rozdiel, ale na perách ho proste vidno. A teda nechávam si ich, lebo sú to proste matné rúže, sú takisto dobré. A rada tieto farby mám naozaj že najradšej, takže to by mi bolo ľúto vyhodiť a aj by mi chýbal. A tento takisto. Tento som mala medzi prvými a doteraz mi vydržal, doteraz je super. Už mám druhý, hej, že bol taký dobrý pre mňa. To je taký do hnedá, taký do slabúčko hnedá, proste úplne, že ho ani nevidno na tých perách. Ale taký bol dobrý pre mňa, že proste som si ho zohnala znova. Takže tento si takisto nechávam. Na balzamy. Slabúčko rúžový balzám nie. Takisto nie.
To už mám strašne staré. Tieto by som si nechala, lebo to sú tie vitaminové, to sú tie liečivé, proste ja mám strašne suché pery cez zimu a furt nosím balzámy, takže tieto by som si nechala. A sú síce rúžové, ale zase na tých perách, keď to je balzám, tak to až moc nevidno. To by ste si tam toho museli dať fakt, že kilo. Takže, takže tieto si nechávam. Ďalej, jelení loj. Samozrejme, ten si nechávam, ten najkrásne vonia. Potom tu mám od Astridu balzám, ten si takisto nechávam. Potom tu mám taký trblietkavý balzám. A balzámy si pravdepodobne asi aj nechám všetky. Ale asi tu ich mám zo pár, no, ktoré by som vyhodila. Napríklad tieto. Tieto by som vyhodila. To určite. Ďalej, tu mám taký trblietkavý rúžový. Taký. Ne, počkaj, pardon. Tu je. Tu. Neviem. Asi si ho nechám, hej, nechám si ho. Tento milujem, tento je taký slabúčko oranžový, ligotavý. A tento milujem, takže tento si nechávam. Nechávam si aj tieto dva od Essencu, aj tento je Essence. Tento je dokonca s zväčšovacím volumom a mám tu aj ešte jeden so zväčšovacím volumom, takže tieto si nechávam určite všetky. Potom som vám neukazovala ešte tento. Toto je dokonca rúž, sa mi zapatrošil. A toto je taká strašne tmavá, fialová, ale že extrémne, to je asi najviac fialová, akú mám. Takže ten si takisto nechávam, tento rúž. A toto je taký balzám, prosím pekne, ktorý vám vlastne zružováte tie pery podľa vás. Hej, akože podľa vášho odtieňu pleti vlastne, alebo podľa vášho odtieňu pier. A on vlastne tak mení tú farbu. Takže tento si takisto nechávam. Vlastne vy, keď si ho dáte na pery, tak on není fialový. On je proste, on hneď zmení tú farbu na tú vašu tých pier. Takže tieto si nechávam všetky. A ešte tu mám tento od Balei. Od Balei si nechávam, to je normálne priesvitný balzám liečivý, takže tento si určite nechávam. A tento má takisto ten efekt nafúknutých pier, tak to poviem, hej. Čiže tento si takisto nechávam a tento si nenechávam. Ďalej, ideme na ceruzky, to je už posledné, čo sa týka rúžov. Ideme na ceruzky, tmavá fialová, videli ste, mám proste fialové farby, takže to si nechávam. Potom tu mám takú zlatú ceruzku, doslova, že proste zlatá, hej. Takže normálne na pery. To som bola celkom z toho prekvapená. A tu si asi alebo viete čo, nechám si ju, hej, nechám si ju. Potom tu mám takúto metalickú modrú. Ale tuto asi budem používať na oči ako ceruzku, takže tu by som si nechala. Potom tu mám takéto. Tie ste už určite aj zo párkrát videli na mojich storkách, že ich proste používam. A ako mám ich celkovo rada, len táto už je aj celkom zlá a tej rúžové už proste nemám moc, takže to by som si ani nenechávala, to by bolo zbytočné. Potom klasická červená, tu si nechám, lebo proste červených mám, farieb. A toto aj teraz mám na perách a to je proste teraz moja najobľúbenejšia ceruzka. Ja ju strašne mám rada a takisto si ju budem objednávať hneď ako sa mi minie, lebo strašne pekný efekt robí na perách.
Zo pár sme toho povyhadzovali, nakoniec nám ostalo miesto na tento jeden košíček, takže tú druhú taštičku si môžem použiť na niečo iné. Ale aj tak je toho dosť, takže neviem. Uvidíme, ako to bude vypadať. Ale aj tak je toho nakoniec dosť. To sa fakt, že ani nezdá, ty koko, že koľko ten človek tých rúžov má. Ale tak, nevadí. Niečo sme vyhodili. Možno to ešte budem triediť. Zatiaľ to nechám takto, lebo proste sú to rúže, ktoré som si naozaj že chcela nechať. Takže zatiaľ si ich nechám. A teda uvidíme časom, že ako často ich budem používať, alebo čo s nimi vlastne budem robiť. A ideme si to tu nejako poukladať. Lebo... No nič. Viem, že také trošku nezaživné video, ale chcela som vám hlavne proste ukázať, že aké rúže mám ja, aké farby približne nosím, aby ste trošku aj vy mali predstavu. Ako som vám povedala, tak najobľúbenejšie moje farby, čo sa aj hodí ku mojej pleti vlastne najviac. Celkovo ku mojej tvári sú práve tie také nude, alebo proste také tie úplne slabúčko rúžové, čo som vám aj ukazovala, napríklad proste tento, napríklad takáto farba. Tak tie sú moje naozaj že najobľúbenejšie, ale ako hovorím, nepohrdnem ani tou fialovou, lebo to je taká, niekedy mám proste chuť si spraviť také extravagantnejšie ličenie a práve tá fialová alebo tie tmavšie sú na to fakt, že výborné a takéto príležitosti. Takže zopár mám aj tých. A to je vlastne všetko. To je vlastne všetko, čo som vám chcela ukázať. Ideme si to tu ešte trošku popratať. A teda ďakujem, že ste pozerali až tu do konca. Ak ste nezaspali nudou. Lebo neviem, čo by som vám k tomu mala iné čo povedať. Proste iba vám tie rúže ako tak trochu ukážem. Ale keby som mala rozprávať o každom jednom, tak to by sme tu boli strašne dlho. Takže som to chcela iba tak proste narýchlo skrátiť, aby som vám hlavne ukázala tie farby a trošku približne aj značky, že aké ja nosím. A teda idem si to tu dorobiť a vidíme sa teda pri ďalšom videu. A inak ďakujem za každú jednu aktivitu a prepáčte, že teraz som bola strašne dlho neaktívna. Už sa to zmení, len mám jednoducho za sebou trochu náročnejšie obdobie, priznávam, ale ako hovorím, aktivita bude už väčšia. Ale ďakujem teda za všetkých, čo ste so mnou vydržali, čo ste so mnou počkali. A teda dúfam, že vás budú moje videá aj naďalej baviť, alebo že proste budem vás tu mať viac a viac, že tie videá vás naozaj že budú zaujímať a majte ešte pekný deň, užite si ho, aj keď je vonku strašná zima, ale proste idú byť sviatky, je predvianočné obdobie a poďme si všetci tie sviatky urobiť krajšími. Ahojte.